na to odpočítavanie. Takže čau, daj odber, like a zhliadnutie a všetky ostatné vecičky. Čau, toto je ďalší diel. Ak si nevidel jednotku, tak sa tam kúkni. Nedám ti ho do popisku, lebo neviem jak. Tak, my sme našli dedinu v minulom dieli, wow. My sme sa v nej spavnili, takže to sme ju moc nenašli. A toto, ja som si moje veci dal do čestky, lebo vlastne mne sa občas... Jeden. To je počuť. Hej, a ty si ešte ani nič nepovedal. A prečo? Kde máme čestku? Ahojte. Ja som Dantonko a som nejaký mluvčí. Nemluvčí. Som nemluvne, no. No, a nie sú to stromy? Asi nikde. To je škoda, zrejme budete musieť prísť o barák. Ja som zlomyselný. Prečo si tak ticho? Hele, ty vole. Ja som Čech. Čo nie si Čech? Ja som Čech. Nie si Čech. A vieš, že mne je to jedno. Vy tady vidíte tú gebuzinu a mňa by to štvalo náhodou, že točí týpek a má tam gebuzinu. Toto znie na divne. Hej. Ty mi chceš zo všetkých vecí pokaziť tento diel. Nech mi... A vlastne to dosať tuším kopelopatou na kopec. What the fuck? Jaj! Nenadávaj. Ja už asi viem, prečo mi to nešlo. Nemáš styky. Je to možné? Je to možné, ale či to je aj pravdivé? Na tým sa treba zamyslieť. Zamysli sa nad tvojim životom. No ty sa na ňom zamýšľam, lebo si sa bojím. Motika. Ty seš tam... A nemám meč. Takže kúpte si môj Tomiovský merch, čo som ho dal. Ne, žiadny nemám, lebo som čo? Beziak. Áno, to som išiel povedať, jak ťa to mohlo napadnúť. Lebo som beziak, ale ty si povedal beziak, takže som beziak. Ja som beziak, bývam v jaskyni, teda pod mostom. Ešte horšie. Ibaže v dedine. Ešte lepšie. Ja, tak už možno viem prečo si. Čuník. Čuník ma zabil. Píp. Ozaj, a kde máme tých villagerov, čo sme tu mali? Neviem, ale ja idem baniť. Čo robíš? Ja som spadol iba. Ježiš, čo bol prasa. Čo taký noob zase byť nemôžeš? Na čo to poviem týmto? Vás asi štve táto gulka, ako povedal aj on. A ty to vravel, bo ty? Ne, aj ty v tvojom videu. Proste, ja, basta. Danton, Čo? ty si ten najlepší brat na svete. Hahaha, ja som ťa napálil, si ten najdebilnejší. Ja si dám... na čo si som dal toto? Daj mi uhlie. Give me uhlie! Dobre, mám. Ne. Leje tu jak z dažďa. Leje, jak lejavý. Na strechy. Či na gečky. To čo si povedal? Gečky som povedal. Nepoznám také slovo. Tipné. Čo vedia, vážne nepoznám. Pozná ho úplne skvelé, len teď asi neviem čo ďalej. Ja si poviem. Ne, stiž si zvuky. Danton. Tak si ich stížim. O milimeter. Dobre. Hej, ale Minecraft bez zvuku a nie je Minecraft. Tam musíš mať zvuk, inak je to super nuda, vieš? My tady bydlíme a sú tady aj rany. Vedľa našich postelí. Aha. Ty si ich už všimol? Ne.
Tak to je divné. To je divné. To je debilina. Máš ty vôbec také styky? What the heck? Nestačí. Tak fajn. Oh. What? To som nečakal. Ja som úplne ticho. Ja popíšem situáciu, kde som. Wow, vidíš. Som dolu. A tu dolu nič není. Iba štrk a kamenie. A ja hľadám... Ak je tam hlina, nenájdeš nič. Hlina tu není. A to máš skade. Od môjho spolužiaka, čo ani nedáva zmysel. Tvoj spolužiak. Simon Kosmálik. Ty... Kosol. Ty toto nemôžeš hovoriť. Čo? Jeho priezvisko. Lenže on nemá tak pekné zvisko. Shit. Nič sa nestalo. Našiel som hlinu iba. Našiel si kejvku, nie iba hlinu. Hej, ty ako to vieš? Lebo som za tebou. Au. Hej, gamo, my sme tu... To sme nedomysleli. Tvoja chyba. Ne, lebo nejsem neinteligentnejší ako ty. Ja nám sem dám Ja som našiel aj rany, aj pavúka. Jo, a ja nemám krumpel, si idem na toho pavúka. Jo, mne sa minul krumpáč, ty máš? Ja ti ho kľudne dám. Ja mám krafťáček, mám veľa vecí. Nepovedal som, že sa mi minul aj ranový krumpáč. Vážne. Vážne, som taký neútrý. Áno, som. Tak, toľko do 20 ich stačí. Tam asi to už končí však. Veľké hovno. To ste asi počuli. Daj mi torčky, inak s teba vymlátim dušu. Fajn, mám ich 15. Dobre, A tady je styky. uhlie. Úplne mi stačia styky. Na čo ťažím uhlie? Jo, ale ja som našiel irony v streche. Keď sú v streche a je... What? Železo. Lebo som Slovák, nejsem Čech. To je debilina. Ty si sprostý. Som inteligentnejší než ty. To má skade zas. Odo mňa. Ale čo povieš, ty to neplatí. A dáš mi proste styky? Alebo mám drevo? Ja mám 6 stykov Áno, a kľudne ti ich dám. Daj mi ich. Ja mám helmu, aby som ťa zabil. Zabil. Ja mám aj ranový meč. A ja. Meč? Áno. Tak ja ne. Idem za tebou jak smrť. Ale nechám ťa zabiť, ja zbytočne zdržujem blbostiami. Napríklad chodením za tebou. Čo robíš? Chceš sa stať? Ne, ja sa ťa bojím. Hej, idem. A ja sa najem. Grk. Jo, som to vedel. Proste... Toto je tá najbližšia kejvka na svete, akože typku. Hej, necho tam. Vieš prečo? Ja, už si tu bol. Aj tu vzadu si už bol. Aj tu na streche si tu už bol, lebo tam sú 4 irony. Takže dajte lajkos. Nevravel si to už. Ty buď ticho. Kto sa ťa pýtal? Ja. Áno, povedal som, toto je jedno. Poďme takto iba ďalej kopať. Ja budem kopať takto vedľa. Dúfam, že nájdeme kajúku. Nebuď pri mne. Ne, tak to vyťažíme. Tak fajn, ja idem inde. Ja idem ťažiť takto. My sme predsa... Nemôžeš ťažiť vo videu, to je najmilejšia vec, ako môžeš robiť. To je jedno. Ja vám to stopnem, viete čo? Tak a potom keď nájdeme dia, tak sa ozvem. Čaute, ja som našiel, viete čo, uhlí.
To dostanete od nich. Nešťastné a veselé. Našiel som goldy. To je fajný. Ja som našiel zase niečo horšie. To je čo? Z kejvku. Jak môžeš nájsť zasa kejvku v kejvke? Ja neviem. Ide do generátora svetu. A nechod za mnou. Nejdem. Je to strašná nuda. Kopeš ajrany. Je tam láva. Není, srandujem. Podľa mňa je. Ja ti nikdy neviem. A je to obsidián. A redstone. Ču. Kamo, ale to je taký problém. Že tá voda má dostáva do tej lávy. Nepovedal si náhodou, že tam tá láva nakoniec Veď není. Fejkáč. Fejkáč. To skade máš. Od Muniska. To neexistuje. Existuje Moon. Hej, a to je úplne iné niečo. To je on. Ale nie. Au. Ja som niekde spadol. Au. Vieš, koľko mi vypadlo redstone opäť? Z čoho? Koľko mi vypadne teraz z redstone. Robíš si srandu, ja som vykopal redstone a hneď pod ním bola láva a to sa hneď zaplnilo vodou. Takže som to prežil. Na mňa útočia zombíci. Tady je redstone. Jetstone. A kde si? Koľko mi z toho vypadne? Hej! Musel si ma hitnúť. Ne, to je skeleton. Idem na to. To si nebol. Takže koľko mi z neho vypadne? 4. Ja ich mám už 27. 6 mi z jedného vypadlo. Jauaj! Mohol by si zabiť toho skeletonu. Ja sa ho bojím. Oni sa idú Oni idú. Nejdú na seba. Oh. Hele, to už by stačilo. Hej, tu som bol ja. Ja viem. Si mi to obsadil. Kde je? Ja neviem. Ja nemám jedlo, chápeš? Ja tiež nie. Ja mám 2 mrkvy. Hej, ja som dám radšej čestku a sem dám moje vzácnosti. A ak zabijeme toho... Počkaj, ešte si robím srandu z teba. Takže mám vážne len 2 mrkvy. Kde je? Daj mi ten To mi za vodou. canek. Chcanek. Hej, poďme na chcanka, vykažujeme sa na to. Prosím, poďme na chcanka. Chcanku. Chcanku je plná. Ja mám pol hapka. Ešte sa som si tam za tie veci. Ozaj je noc. Ja som ťa zabil. Prečo? Omylom. Jo, asi to. O, ten chcanek žije. Jo. A zabilo zombie. Mohol by si nekecať stále chcanek. Hlavne ja som to jedlo mal, ja mám ešte chleba. Mohli by sme nájsť aj dia. Ja som v živote dia nenašiel. Ja som našiel jedno pod vodou, potom to bolo... Išiel zajíc na vandrovku a na tej vandrovke mal veľkú... Toto je prezentácia nudného človeka. Počkaj, ja idem zabiť toho skeletonu zo zodu. On je stále mŕtvy. Jeho zabil zombík. Fakt? Už dávno. Tak ja si vychcankujú. Mohli by sme nekecať stále slovo chcanka? Čo si to vymyslel? Prečo to teraz sťažuješ? Lebo ty to kecáš ešte viac než ja. Chcanka. Canka. Tata, to kam ideš? To ide ďaleko, vieš čo? Ozaj, ja ti ukážem ešte. Pravde to tak ďaleko? A ešte tady, čum. Ne, pavúk, nezabiješ nás. To ešte ani není na konci. A to už neviem ako ďaleko som. Ja som sa dostal na miest. A ešte vieš kde? Nie. Čum už... Poď, ako chodíme domov, Nie, tak tady je spawner. Ináč.
Na pavúky. Není ho. Osvetľuj ho. Ne, ale ja sa k nemu neviem dostať. A asi tam možno ani není. Ale asi je. Aha, no tak to je super. Je tam spawner na pavúky, ktorý tam ani není. Možno. Chod sa kúknú, tam sú niekoľko vchodov. Stále z jednoho chodia pavúci. Zhem toho. A ešte si dali na tiež halínu. A čo, nado mnou je ďalší. Počkej, chod, vážne. No je tu spawner není. Hej, vidí po tých schodíkoch. Chod naspäť. Tady. Čo? Poď sem. Toto nám čum. Vidí po tých schodíkov. Tam sú 4 chodby, čo? Kým nájde. Ne. Jej. Ja vieš čo, idem domov. Ja ešte nie, ja ešte idem naťažiť irony. Naťaž všetko, čo tady nájdeš. Určite nejdem naťažiť irony, hlavne neviem, kde sme. Skade sme prišli. Jo, skade. Z dola? Hora sme prišli. My sme prišli... Jo. Skade, jo? Tady vyššie. Odo mnou. Ty vieš skade? Mhm. Áno, hore. Nie, skade sme neprišli, tam som to osvetlil. Poď sem. Tady sú aj železo. Som vykucal. Ne, tam ešte jedno bolo. Tak, dobre. Bolo ich tam asi 5, ale... Hlavne skade sme prišli. Wow. Tady je železo. Tady. Zasa. Tady. Som tu kopať. Počkaj, ja ti ho skopnem, zoberám. Hej, ty si ho nezobral. Poďme, poďme. Skade sme prišli. Otázka, vážna otázka. No stade to sme neprišli. Ja si pamätám, že to nebolo ani moc ďaleko od tejto vody. To bolo asi niekde. To... Podľa... Neviem ale kde. Nebolo to tak, kde tu? Asi nie. Neviem, kde to bolo. A to sme docela v kele. Videl som tady, ale to išiel dole. Tady sú na plafóne. Jo, stade to. Kde si? Hore. Ja neviem, kde si. Jo, hore. Našiel som to. Aha, ja už som hore. Tak ja by som týmto, že my sme sa dostali von, ukončil toto video. Dobrý deň. Položil som hlinu. Mega. Tak dúfam, že sa vám toto video nelíbilo, lebo toto bolo nudné video. Tak fajn, tak ja by som vás chcel... Jesť. Takže ja za chvíľu tuto stlačím taký čudlík, že záznam a potom hneď ostanem v tom svete a potom zase stlačím natáčanie. Ja idem spať. Vážne? Či v Minecrafte? Vážne. Vážne? Vážne. Ne, podľa mňa ne. Au. Ja som mnou, to som ja nebol. Au! Sorry. Ne, prepáč. Máš pravdu, prepáč ti to. Šup, ale... Ne, plus ja mám jedno hávko. Klamár. Nemám, ale mám moc málo. Ale ja nemám hunger bar, takže nezažičuje. Ty nemáš hunger bar. Ne, potato, daj si potato. Počkaj, ja mám potato. Ja ich mám. Toto dopadne pol ako cvikla. Tak to si dáme radšej cviklo. Hej, tu cvikol som ja na obera. Ty zlodej proste. Nepôjdeš za mnou? Ja jem cviklu. Wow. Ozaj tak čau a čau. Stop.